Kamilko, tak aby vás bolo vidieť. Všetky. Takže vážené mamičky, milí rodičia, ockovia a babičky, všetky prítomní, vítam vás na našej besiedke, ktorú sme pre vás detičkami pripravili z príležitosti Sviatku Dňa Matiek. Táto besiedka je pre vás, pretože si zaslúžite, pretože ste starostliví ockovia, mamičky. Takže za tú vašu lásku a obetavosť vaše detičky vám pripravili krátky kultúrny program. Je to po prvýkrát, dúfajme, že to zvládneme s pomocou, keď sa vám bude páčiť, prajem vám príjemný zážitok, môžete im aj potom zatlieskať. Takže sa tešíme. Zavoláme si také dievčatka odvážne, 4, alebo 5, ktoré to vedia, nech sa páči, chodili pravidelne do škôlky. Sarinka, poď. Kamilka, Viktorka, nech sa páči a povieme takú začiatočnú básničku, ktorú sme sa učili. Marka, Viktorka, začíname. Deti, poďte sem, a či viete, aký dnes je deň? Nevieme. Dnes je predsa všetkých sviatok všetkých mamiček. Áno, áno, všetci. Áno, áno, je to tak. Áno, je to tak. Ako tomu nechce veriť, nech sa ide opýtať. Mamky naše, mamky zlaté, Libra dneska sviatok máte. Tačky nám to spievali a kvietočky šepkali. A my sme vám zaželali všetko najlepšie. Žite dlho, buďte šťastné. Naše najbližšie. Pokloníme sa všetci, aj tí vzadu, čo hovorili. Kde si stála, aj ty, Sarinka. Všetci poďte naspäť. Dobrý nástroj svoj. Janka, tam budem, budeš taká láskavá, tam budem. Zaspievame nám teraz pesničku, áno? Mamka moja zlatá, mamka mamička, ale naraz, áno, 3, 4. Mamka moja zlatá, mamka mamička, tebe tak lítáko, skromná kytička, nech ti povie každý úpienok i vek, že si milá mama, celúčky môj svet. Výborne. Teraz si povieme básničku, všetci budú hovoriť. Mamulienka, mamička, radi máme teba. Ty si naše slniečko, ty si naše srdiečko, lásko zohrievaš, naše nás veľmi rada máš. Dobre. Páčilo sa vám mamky, či nie? Áno. Teraz zaspievame pesničku Mamka varí obed, ale všetci 3, 4. Mamka varí obed, bude hostina, pozerám sa a ti ide z komína, keď je to dym zelený, tvár mám usmiatú. Budeme mať na obed misu špenátu. Mamka varí obed,
Dobre, výborne. Teraz prídu chlapci. Vystúpia dopredu chlapci. Nech sa páči, chlapci. Vieme, kto je chlapec. Poďme. Sanko. Máme ich málo dnes. Poklonte sa, chlapci. Všetci na mňa. Malý sem. Malý tam. Ľahko. Pomôžem. Postavím sa na stoličku a poboskám si mamičku. Výborne. Teraz tú druhú basničku. Mamičky. Veľmi dobrý Všetci. snáčik. Všetko poviem, všetko viem. Niekedy si zoplačem. Svoju Veľmičku. Tiež aj svoju sestričku. Počúvam aj aj decka. aj staršieho bráčeka. Pijem sladké. Mliečko, červené mamlíčko. Poklonte sa a nebojte sa. A teraz aj s dievčatkami poviete basničku. Mamka moja, mamka zláta. Všetci. Aj Jakubko, hej? 3, 4. Mamka moja, mamka zlatá. Kto ti Tvoju prácu zlatá. váriš? Perieš. Žehliš nám srdiečko ti. Za to dá. Každý si pripraví teraz ručky a zaspievame pesničku Ťuky, ťuky, ťukalo. Všetci. Ťuky, ťuky, ťukalo. Vo vajíčku Volalo. Ťuky, ťuky, pre hlavičku. Nemá miesto vo vajíčku. ťuky, ťuky, ťuk. Ťuky, ťuky, ťukalo. Von sa dostať žiadalo. Ťuky, ťuky, Od radosti, že si vystrie udí kosti. Ťuky, ťuky, ťuk. Dobre? Teraz si povieme básničku Šetrím si korunky. Všetci. Šetrím si korunky, užínam keď. kúpim dnes mamičke najkrajší kvet. Takých vec červený ako lienka. Ľubím ťa, ľubím mamulienka. Dobre. Ochorela myška malá, začneme spievať, hej? 3, 4.
Ľubím kvietky, Ľubím vtáčika, mudráčku maličku, no najradšej zo všetkého ľubím svoju mamičku. Počúvam aj otecka, aj staršieho bláčeka. Dobre, to ste skombinovali. Dobre, výborne. Ja viem. Ešte druhú básničku povieme. Ešte mám len 4 ročky, robím iba malé kročky. Ale tak to dobre viem, aký je dnes krásny deň. Táto malá kytička Je pre teba mamička, keď si ľahneš do postielky. dám ti ešte troštek veľký. Dobre, chytíme sa za ručky všetci. Chytíme sa za ručky a zaspievame mamkám takú pesničku Malička som. Aj s chlapcami, aj keď chlapci sú maličky, no ale budeme spolu, áno? Lebo je nás málo chlapcov. 3, 4. Malička som, Pustí pásiem, pustíme sa tancovala. som a sa trasiem. Tancovala. Som a sa trasiem. Opäť sa chytíme. Hoci Som ja, tvoja malička, maličkina. som ja, holubíčka. Maličkina som ja, holubíčka. Dobre. A teraz pesnička budeme spievať. Stopy. Pôjdeš do stredu, áno? A my sa takú hru hráme v škôlke o Lenke Bodkovanej a zaspievame mamkám, áno? O Lenke Bodkovanej. 3, 4. Samko. Slniečko záranky, dobré ráno záva, volá nás. Čo pod lístkom spáva, Hej, puk, puk, mravček, Lienka Bodkovaná. Postav sa. lezím veľkú vysokú, Šuchy, tu i tu. nemusíte sa mávať. Poďte so mnou tancovať, nemusíte sa mávať. Poďte so mnou tancovať. Dobre, devčátka, teraz si Janka dáš na babiky. Postavte sa naspäť, devčátka zaspievajú s babikami, áno? A chlapci budú im tlieskať. Nech sa páči, naspäť. Naspäť, všetci. Niektorí majú svoje babiky, Danka. Ty máš svoju? Niekto má svoju, ale niekto svoju. To je jedno, ktorú, to je školské sú. Poďte si pre babinky. Všetky babinky, všetky, áno, im dávaš. Ešte aj vy dostanete babinky. No, poďte naspäť. Tu nemajú devčatka ešte, dovolíte? A Samko nemá babiku. Nech sa páči. Chlapci nemajú babiky, chlapci budú tlieskať a devčatka budú spievať. No poď. Tam iba sa aj spápať. My sme museli fľašku zobrať, no. A zaspievame mamkám, ako vy sa hráte s babikami, ako im spievate, keď sa hráme ráno, áno? 3, 4, spí deťatko, spí, že 3, 4. Spí deťatko, spí, že mamka Janko. Syrové, makové, perky, varové. Syrové, makové, perky, varové. Usni, ženy, usni, aspoň jeden sníček.
Ďakujem. A každý sa postaví na cvičenie, áno? Na kubíka. Zacvičíme mamkám kubíka, keď budete chcieť. Sarka, áno, môžete tam do radu. Keď cvičíme ráno v škôlke, Karinka odložila, budete sa postaviť na kubíka. Ja vám pustím, ale keď budete kričať, tam vy prestanete dať rádio. Aj CD-čko. Musí každý byť slučku, hej? Tam vzadu sa. No poďte, Sarka. Veľký kruh máme miesto, bo sme dali preč. Veľký kruh, dievčatka. Viktorka, veľký. Ďakujem, veľký. Pekne, vysoko, ale dvíhame našu takto. Tak ako ja.
Dobre. Dole. Výborne. Ide vám to. Neublížili, takže na hlavičku ľahko. A trbáčik rašíme pekne. Zastup, musíš, pekne zastup. Hodíme si kamarátku, alebo odvaja. Vyhrala. Keby som bola v Elku, Keď nemáš dvojicu, poď so mnou, tu je Elke, to je vás nepatrí, počul si ho, tam je ešte zemlíč. Dobre, Linka. Pustíme sa a ideme zastupe. Zastupe, pekne. Ostaneme tu stať a tak sa otočíme. Tak. Tak, pekne. Ostaňte. Vykinka. Pekne vystupovali pre manky. Niečo sme mankám tiež pripravili, ja vám odovzdám a vy potom mamke ešte zaspievate jednu peknú pesničku na záver. Danuška, nepôjde mi. Stojte, poďte tu naspäť a pani Šoka už rozdáva, dobre? Ale krásne bude pekne stáť. A ja vám budem dávať. Janka, poď mi pomôžeš. Tam ešte na oknu, na to postaviť. Každý dostane do ručky. Stojte pekne. Pekne stojte. Pekne stojte. Poďte naspäť, pani Šoka dá každému, dobre? Áno? Stojte naspäť. Poďte naspäť. Aby vám nespadlo. Držte nás. Tiško, to je prekvapenie. Gregorko, ešte tam vzadu. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Sofi, stoj. Stoj tam. Tam si mal. Hej. Magdalénka, nech sa páči. Ešte nie, ešte budeme spievať pesničku. Ešte počkaj. Starinka. Poď, Nech sa páči. postavte sa pekne. Pozrite, ja nemám. Každý dostane. Postavte sa, Karolinka. Ešte Karolinka. To ešte nemá Sarinka. Každý má detičky. Postavíme sa pekne krásne. Tak, aby kvietočky bolo vidno pred vami. Moje také tekle. Máte mamky svoju, lebo ju ľubíte, nie? Tak? Ľubíte mamky svoje? Áno. Aj babky, jo? A teraz zaspievame na záver pesničku. Viažem Ja si mám ešte kytičku. velikánsku než ty. Gregorko, hej? 3, 4. A ja mám Viažem si kytičku.
dobre detičky. Teraz môžete prijať na obočkách a každý svoj mantu